Dovolte mi predstaviť vám kapelu Med Frekvencia, ak sa nemýlim, z Turzovky. Som správne počula. Toto je FAMAT, festival amatérskej tvorby alebo amatérskych kapiel, ale veď vy už hráte dosť dlho pokope. Ako ste sa tu ocitli, alebo ste chceli? Vás zavolali? Odporúčili? No, oslovili nás, tak. Veľmi veľa ľudí má veľmi kladné hodnotenie na vašu kapelu, čo som počula. Najmä je tu veľa ľudí z Martina, dokonca som videla, ktorí za vami pricestovali. Máte asi veľkú škálu fanúšikov. Čo vaše albumy alebo videoklipy? Natočili ste? Na klip sa chystáme momentálne. Zháňame peňažky a točíme druhé CD-čko vlastne po tom debutovom vlastne Med Frekvencia z roku 2003, tak sa točí CD Disabled, ktoré bude novinkové a dúfajme, že v lete. Letná sezóna už je vo fáze výstavby, čo sa týka letných festivalov, koncertov. Máte už niečo dohodnuté? Alebo chceli by ste sa nejakého festivalu zúčastniť? Máme potvrdenie zatiaľ. Všetko bude závisieť od toho CD-čka, pretože chceme propagovať nové CD. A máte nejaký taký tajný sen? Či už festival, alebo nejakú skupinu, pre ktorou by ste si chceli zahrať, alebo s ktorou? Zahrali sme si s Pehou, to bol si myslím, že taký vrchol náš zatiaľ. A ešte, čo vás napadá? Kublatanka v Ostrave, preboha. Kublatanka, presne, z Čikliky tu a... Ďakujem, držím palce, aby vám všetko vyšlo a tešíme sa na ten videoklip, dobre? Kapela Med Frekvencia zdraví. Kapela Med Frekvencia zdraví. Poslucháčov, počúvačov a divákov. Top Music. Top Music na televízii Nautic. A poďte všetci! To feel this way, you're you know. Tak trochu nadšenia, vyhlásenie výsledkov. Diplom za prvé miesto v skupine Med Frekvencia. Ďakujeme veľmi pekne, sme strašne radi, že sme si to mohli zahrať a že sme sa vám páčili. Ešte raz, boli ste jedničkou dneska. Med Frekvencia. Tak vás pozývame 29. a 36. na Zelenú vodu na Rockfest. Dopracovali sme sa až samotnému záveru festivalu FAMA 2007. Videli ste výhercov, videli ste i tých menej spokojných, ale určite sú spokojní s vystúpením pred Zuzkou Smatanovou, ktorá im odovzdala diplomy a taktiež aj výherné diplomy z účastnenia sa na letných festivalov Rockfest, Mielafest a Červeník.